Za tých 26 rokov, vieš, jak boli posledné voľby, jak si prehral, jak vyhral to v tom pán Bolo, a vtedy som ti hovoril jednu, že si nerobil nič pre oči občanov. Ty si robil, hovoril o projektoch, tu si hovoril o projektoch, projekt sem, projekt tam, kanalizácia, ale to nebolo tvoje, bo na to štátka musel dať, bo štát vymyslel zákonom, že musí byť kanalizácia, musí byť veľmi dobre veci. Neviem. A preto, ja neviem, možno, že ti to ešte nikto sa dlho či nepovedal, keď chceš pre túto obec niečo spraviť, ešte nekandiduješ. Daj sa kandidatúry, prostrý chodníkov, ale prosím, Peter, odpoviem ti na to, čo si mi povedal. Vieš, každý človek môže mať svoj osobný názor. No, však ti hovorím, že každý človek môže mať svoj osobný názor a každý človek vie, že čo hovorí. Ja vždy sa pozerám na to, že kto je ten človek, ktorý mi niečo hovorí. Nebudem sa rýpať do teba, lebo to je aj tak zbytočné, ale hovorí, že nerobil som pre oči. A štát musel dať. Peter, keď si pamätáš, primárne neboli štát. Primárne boli akciová spoločnosť. Akciová spoločnosť nemusela dať na plyn. Takisto energetici, pamätáš sa, 2 trafostanice boli v Krásnohorskom Podhradí. Energetici tiež nemuseli dať. Keď sa rozbehlo, že každý chcel ako elektrické vykurovanie. Postavila sa trafostanica, vymenila sa trafostanica na Hradnej, postavila sa trafostanica pri Kamennom moste, postavila sa, alebo prepojilo sa trafostanice od Motela a postavila sa trafostanica pri základnej škole. Do toho obec tiež investovala 250 000 korún, aby sa to pohlo. Máme teraz zabezpečené elektrickú vybavenosť obce tak, že je kapacita určite, že máme všade dobré napätie a nikomu nevypadáva prúd. Urobili sa rekonštrukcie. Kanalizácie išli do zeme. Musel dať štát. Keď sme začali kanalizáciu, ešte vtedy nebolo to rozhodnutie, že obce na 2000 obyvateľov mali by mať vlastne ako kanalizáciu. My sme začali výstavou čističky. A vyvážali sme žumpy, Peter. Žumpy, aby občania nepúšťali do potoka, aby občania nepúšťali do jarkov, lebo bolo drahé vyťahovanie žump. Bolo to zabezpečené. Nerobili sme cesty, lebo mali sme rozkopávať cesty. Tak som jednoducho povedal, že teraz na cesty nie. Musíme tieto veci siete dať do zemi a potom sa môžeme pustiť do ciest. A to, čo ty hovoríš, že aby som sa zdal kandidatúry. Peter, to je tvoj názor. Ja ti ho nechám, môže s tým kľudne žiť, ale kandidovať bude.